Bády. Áno, Mají, kúka, Bády fotí. kamerujem. Teraz kamerujem, Leni. A ideme. A ja kamerujem, vidíš? Áno. Áno, je. Áno, v nemocnici. Áno, za srdiečkem. Je v nemocnici. Áno. Je, to je pekná prechádzka. Ja kamerujem, nebáči. Čo? Kamerujem. Dobre, Aby som mala vás na pamiatku. dobre. Asi škoda. Že keď fotieš. Chcem, aby si bola aj na videu, víš. Ja? Áno. Marka. A chcem ma tam všetkých mať. Vám to padol. Vám to padol. Kyber. Aha. Aj ty si na kamere, Peti. Aj Kiara. To Majka je tam. Všetci. Áno. Kiari, neviete, že ja kamerujem? Neboj. Lebo niektorí to nemajú rádi. A neboj sa, ja mám plnú ešte. Neboj sa, nebudem dlho kamerovať, až keď tam prídeme tam. Spomínam si, ako si bola, kedy spívali takú techničku, ktorá som... Počkaj, si tam dole rúško. To je krásny deň. Aha. Musel som sa dole rúško, to vyzerá škáde. Príroda je treba. Áno. Jarušku, ty poznáš tú pesničku? Podržíš na chvíľku? Vieš, tak to mať. Máš voľný váček tvoj? Máš voľný tvoj váček? Áno, mám. Na chvíľku si tej u mňa, dobre? U teba. Lebo ty nemáš u mňa botu a ty sa u teba v rúško, dobre? Áno. Taká pekná prechádzka. Ja tebe potom je to neseva. Dobre, pozomuj ho. Kávo. A to vypila z kávu. Áno, ďakujem, bola dobrá. A ide hore. Také stromy všelijaké. Ja milujem takto kamerovať. To je dobrý vzduch aj na priedušky, taký vlhký. Áno. Áno. A už idem kaplnku. Deti. Tam aj tenisový kurz. Dvojičky. Dvojičky. Áno. Áno.
Už sa tí včieli. Jeho, to je pekné posedenie. Už tu aj hačkajú. Tu je panenka Mária. Tu sa modlí. A ja sa tiež pomodlím. Taká pekná. Počkaj, Miško, sa mi zaberú. sa páči. Chceme aj takto kamerovať. Krásnu Máriu. Páči. Nám babadzia. Má pekný. Modrý. Ja tam mám.